Buon pomeriggio. Oggi continueremo la conversazione sugli errori in oncologia che influenzano l'aspettativa di vita dei malati di cancro. Oggi toccheremo una questione così importante come gli errori durante l'esecuzione di operazioni di conservazione degli organi. Al termine del discorso toccheremo l'importante questione di quando è possibile operare pazienti con metastasi e tumori comuni. Discutiamo le possibilità delle operazioni citoriduttive, incluso con citoriduzione incompleta, quando rimane un tumore residuo dopo l'intervento chirurgico. Il metodo chirurgico in oncologia rimane fino ad oggi uno dei più importanti nel trattamento dei pazienti affetti da cancro. Tuttavia, lo sviluppo di nuovi farmaci ha cambiato qualitativamente il posto di questo metodo di trattamento. Se a metà del XX secolo la chirurgia era l'unica speranza di guarigione, oggi, grazie ai successi dell'industria farmacologica, l'importanza del metodo chirurgico ha cominciato a diminuire. Inoltre, per alcune neoplasie maligne, il metodo chirurgico ha praticamente cessato di essere utilizzato. E in molte localizzazioni del cancro, gli interventi chirurgici di conservazione degli organi hanno cominciato ad essere utilizzati con buoni risultati. Gli interventi chirurgici di conservazione degli organi per il cancro richiedono elevata precisione e un'attenta pianificazione, poiché il loro obiettivo è preservare la funzione dell'organo rimuovendo il tumore. L'essenza delle operazioni di salvataggio di organi è che viene rimosso solo il tumore e l'organo o parte di esso viene preservato. Ad esempio, le moderne operazioni di salvataggio di organi per il cancro del retto. Dedicherò una trasmissione separata a questo argomento, raccomandazioni per il trattamento con conservazione degli organi dei pazienti con cancro del retto. Oggi parliamo le cure con conservazione degli organi in generale in oncologia. Prvým je nedostatočná onkologická radikalita, neúplné odstránenie nádoru, ktoré môže viesť k relapsu. Druhou, častou chybou je chyba pri stagingu. Nesprávne určenie štádia ochorenia môže ovplyvniť výber liečebnej metódy. Po tretie, dnes sa operácie na zachovanie orgánov vykonávajú po chemoterapii, hormonálnej terapii a radiačnej terapii. Preto je dôležité určiť stupeň deštrukcie nádoru, posúdiť zmeny v šírení nádoru. Chybou je preto nepozornosť resekčných okrajov, ponechanie rakovinových buniek v resekčnej oblasti. Najmä pri posudzovaní stupňa poškodenia migrujúcich nádorových buniek. Častou chybou je nesprávne určenie hraníc nádoru, nadmerné odstránenie zdravého tkaniva alebo ponechanie častí nádoru. Chyby zahŕňajú poškodenie kritických štruktúr, nervov, krvných ciev alebo iných životne dôležitých prvkov orgánu. Závažná chyba. Nedostatočná kontrola nad lymfatickými uzlinami. Preskakovanie postihnutých lymfatických uzlín môže viesť k šíreniu ochorenia. Aby sa predišlo takejto chybe, je dôležité priebežne sledovať stav lymfatických kolektorov počas predoperačnej medikácie alebo ožarovania liečbe. Častou chybou je nesprávna voľba operačného prístupu, ktorá môže viesť k ťažkostiam pri vykonaní operácie, reziduálnemu nádoru, recidíve rakoviny alebo komplikáciám. Veľa chýb je spojených s neúplnou intraoperačnou kontrolou, nedostatok primeranej kontroly nad stavom orgánu a nádoru počas operácie. Nádorové bunky migrujú do zdravého tkaniva, preto je dôležité čo najviac odstrániť nádorové pole. Zdravé tkanivo, ktoré obsahuje migrujúce rakovinové alebo kmeňové bunky. Chyba pri vykonávaní operácie na zachovanie orgánov zahŕňa použitie nevhodných technológií, použitie neúčinných alebo zastaraných nástrojov a metód. Vznikajú chyby spojené s nedostatočnou ochranou zdravých tkanív. Pri neopatrnej manipulácii s nástrojmi dochádza k poškodeniu zdravých tkanív. Pri porušení techniky šitia dochádza k chybám, čo môže viesť k zlyhaniu stehov alebo k zhoršeniu funkcie orgánu. Nesprávne použitie rekonštrukčných metód, nesprávne obnovenie orgánu po odstránení nádoru. Chyby pri určovaní životaschopnosti tkaniva, nesprávne rozhodnutie zachovať alebo odstrániť časť orgánu. Chybou je ignorovanie charakteristík pacienta, ako je vek, sprievodné ochorenia, ktoré môžu ovplyvniť výsledok operácie. Prípadné nesprávne posúdenie anatomických znakov, nesprávne pochopenie anatómie môže skomplikovať operáciu, napríklad prsník zachovávajúci operáciu malej prsnej žľazy. Bez intraoperačnej diagnostiky nie je možné vykonávať operácie na zachovanie orgánov.
napríklad použitie ultrazvuku alebo CT na potvrdenie kompletnej resekcie nádoru. Nedodržanie asepsie a antisepsii zvyšuje riziko infekcií a komplikácií. Závažná chyba pri vykonávaní operácie na zachovanie orgánov, keď je načasovanie operácie nesprávne, napríklad vykonanie operácie v neskorom štádiu, keď intervencia na zachovanie orgánu už nie je účinná. Nemožno ignorovať multidisciplinárny prístup, nedostatok interakcie s inými odborníkmi, čo môže zhoršiť výsledok. Význam multidisciplinárneho prístupu pri určovaní poradia a objemu operácie v komplexe terapeutických účinkov na nádor a organizmus pacienta. Závažnou chybou je podcenenie potreby rehabilitácie, chýbajúci plán obnovy funkcie orgánov po operácii a najmä obnovenie oslabenej protinádorovej ochrany ľudského organizmu po ukončení špeciálnej liečby. Každá z týchto chýb môže viesť k vážnym následkom pre zdravie pacienta. Preto je dôležité takéto operácie starostlivo naplánovať a vykonať. Úspešná realizácia operácií na zachovanie orgánov si teda vyžaduje integrovaný prístup a starostlivosť vo všetkých štádiách liečby. Už som povedal, že dnes pri liečbe onkologických pacientov je zameranie sa len na operačnú metódu chybou. Prečo sa rakovina nedá operovať, ale onkologického pacienta je potrebné komplexne liečiť? V 60. rokoch sa zistilo, že aj pri malých veľkostiach rakoviny sa rakovinové bunky už detegujú v krvi a kostnej dreni. Tak vznikol koncept systémového poškodenia u onkologických pacientov. Dôsledkom tohto objavu bola zmena taktiky liečby onkologických pacientov. Význam chirurgického zákroku sa znížil a na prvé miesto sa dostali liečebné metódy. Takéto zmeny v taktike v onkológii zmenili prístup onkológov k operáciám na zachovanie orgánov. Ak sa skorší onkológovia pokúšali odstrániť celý orgán s nádorom, dnes s mnohými nádormi je možné vykonávať operácie na zachovanie orgánov. Ich implementácia bola možná vďaka zvýšenej účinnosti liečby drogami. Nástupom nových liekov sa rozširuje okruh pacientov, ktorým možno odporučiť orgánovo konzervujúce metódy odstraňovania nádorov bez zníženia účinnosti liečby. Prečo je predstava, že chirurgia dokáže úplne vyliečiť pacienta s rakovinou, nesprávna? V ľudskom tele zostáva množstvo rakovinových kmeňových a cirkulujúcich buniek, ktoré sú spojené so zlyhaním po chirurgickej liečbe. Doplnenie operácií liekmi a ožarovacími metódami, ktoré zabíjajú časť rakovinových buniek v ľudskom tele, zároveň výrazne zlepšuje prognózu. Dnešnou stratégiou liečby onkologického pacienta je čo najviac odstrániť nádorové bunky z tela. Pri najbežnejších nádoroch, ako je rakovina prsníka, rakovina plúc, rakovina prostaty, sa dĺžka života pacienta spája najmä nie s operáciou, ale s účinnosťou systémového pôsobenia zameraného na odstránenie nádorových buniek z ľudského tela, je daná chirurgická metóda pomocnú úlohu, pričom odstraňuje len zvyšok nádoru. To je dôvod, prečo sú operácie na zachovanie orgánov pri liečbe pacientov so zhubnými nádormi čoraz bežnejšie. Napriek výraznému pokroku v liečbe onkologických pacientov dnes nie je možné úplne odstrániť rakovinové bunky z ľudského tela. Rakovinové bunky neustále mutujú a niektoré bunkové klóny si vytvárajú rezistenciu voči účinkom liekov. Takže použitie iba chirurgických metód môže u malej kategórie pacientov viesť k dlhodobým remisiám. Ide o prípady, keď príbuzní hovoria, že ich blízky žili roky po chirurgickej liečbe. Väčšinou ide o ľudí s dobre fungujúcim imunitným systémom, ktorých bunky imunitného systému zabíjajú alebo potláčajú rakovinové bunky. Mechanizmus účinku ľudských lymfocytov na rakovinové bunky nájdete v odkazoch na moje vysielanie, ktoré som zverejnil pod týmto videom. Vzhľadom na existenciu kmeňových a cirkulujúcich maligných buniek v tele pacienta s rakovinou je ignorovanie možnosti zachovania orgánov a vykonávanie rozšírených operácií namiesto konzervácie jednou z najzávažnejších chýb v onkológii. Pretože nie je možné chirurgicky odstrániť kmeňové a cirkulujúce rakovinové bunky. Tieto bunky sú usmrtené alebo potlačené medikamentóznou liečbou, radiačnou terapiou, stavom protinádorovej obrany organizmu, ktorý je spojený s metabolizmom buniek imunitného systému. Rakovina nie je homogénna. Dokonca aj pri rovnakom štádiu, histologickej a molekulárnej forme neexistujú absolútne identické prípady.
Preto je pri plánovaní liečby dôležité určiť biologické formy nádorov a stav protinádorovej obrany tela. Existuje malá skupina nádorov, pre ktoré nie je systémová povaha lézie rozhodujúcim faktorom. Takže orgánovo konzervujúca liečba u takýchto pacientov môže prebiehať bez systémovej expozície. Napríklad ablácia malého nádoru obličky, keď orgán konzervačná liečba je možná bez ďalšej systémovej liečby. Pacienti si často kladú otázku, je možné pri veľkých nádoroch vykonávať operácie na zachovanie orgánov? Je v takýchto prípadoch operácia na zachovanie orgánov chybou? Tu je dôležité určiť možnosti medikamentóznej, systémovej liečby. A ak vo viacerých prípadoch vidíme dobrú odozvu nádoru na predoperačnú medikamentóznu liečbu, pri pokročilých nádoroch je možné vykonať orgánovo-záchovné operácie, ale pri pokročilých nádoroch je lepšie neriskovať a podstúpiť rozšírené chirurgické zákroky. Pokrok vo vytváraní nových liekov dnes zmenil názor onkológov na možnosti chirurgickej liečby pacientov s pokročilými štádiami rakoviny. Okrem toho sa objavil termín ako neúplná cytoredukcia. Ide o prípady, kedy nie je možné chirurgický nádor úplne odstrániť. Napríklad vykonávanie operácií v prítomnosti vzdialených metastáz. Ale pokroky vo farmaceutickom priemysle umožnili vykonávať takéto neradikálne operácie u niektorých pacientov. V takýchto prípadoch medikamentózna liečba a radiačná terapia doplňajú možnosti chirurgickej metódy. U pacientov s pokročilými formami nádorov prognóza nezávisí od operácie, ale od citlivosti nádoru na medikamentóznu liečbu a radiačnú terapiu. A dlhodobo dobré výsledky sú určené stavom ochranných reakcií ľudského tela. To je dôvod, prečo je v prípade pokročilých foriem rakoviny po špeciálnej liečbe povinná metabolická rehabilitácia. Obnovenie normálneho metabolizmu, ktorý je spojený s protinádorovou aktivitou ľudských lymfocytov. Ako som už povedal, dnes sú možnosti operačnej metódy výrazne zúžené. A pri mnohých typoch rakoviny je použitie jednej operácie bez ďalšej terapie vážnou chybou. Pokroky v onkológii v liečbe pokročilých foriem rakoviny viedli k maximálnemu možnému, ale nie úplnému odstráneniu nádorovej hmoty chirurgickými metódami. Cytoredukčné operácie sú chirurgické zákroky zamerané na maximálne odstránenie nádorovej hmoty, často používané v pokročilých štádiách rakoviny. Pri takýchto operáciách je dôležité zmenšiť objem nádoru, aby bola následná liečba, napríklad chemoterapia, účinnejšia. Ako pri každej operácii rakoviny však existuje riziko chýb, ktoré sú najčastejšie u pacientov s pokročilými formami rakoviny. V prvom rade ide o neúplnú resekciu nádoru, ponechanie značnej časti nádoru, čo znižuje efektivitu následnej terapie. Pri posudzovaní rozsahu nádoru môžu byť chyby, podcenenie skutočného rozsahu lézie môže viesť k neadekvátnej chirurgickej intervencii. Nesprávne posúdenie stavu pacienta, vykonanie operácie bez zohľadnenia celkového stavu pacienta a sprievodných ochorení, čo môže zvýšiť riziko pooperačných komplikácií. Chyba. Poranenie okolitých orgánov, náhodné poškodenie susedných orgánov, napríklad čriev pečene, čo zvyšuje riziko komplikácií. Nemala by sa pripustiť dostatočná pozornosť odstraňovaniu metastáz. Metastázy by sa mali vynechať, najmä vo vzdialených orgánoch alebo lymfatických uzlinách. Niekedy chirurgovia odoberú počas operácie nedostatočný počet bioptických vzoriek. Nedostatočná diagnostika rozsahu lézie, ktorá môže ovplyvniť výsledok liečby. V dôsledku veľkých oblastí poškodenia dochádza u niektorých ľudí k neúplnému obnoveniu zásobovania krvou, chybe v cievnej rekonštrukcii, ktorá môže viesť k nekróze tkaniva. Závažnou chybou je nesprávna voľba objemu operácie. Vykonanie príliš rozsiahleho alebo naopak málo radikálneho výkonu. Pri vykonávaní lymfadenektómie sú chyby, ide o neúplné odstránenie postihnutých lymfatických uzlín. Chirurgovia, ktorí neovládajú základy onkológie, často nedodržiavajú onkologické zásady, porušujú pravidlá práce s nádorom, čo môže prispieť k relapsu ochorenia. To vedie k zvýšeniu migrácie nádorových buniek. Pri odobratom veľkom objeme tkaniva dochádza k intraoperačnému krvácaniu, predčasnému alebo nedostatočnému odstráneniu krvácania, čo môže viesť ku komplikáciám. Okrem toho strata krvi vedie k hypoxii a stimuluje metastázy. Nedodržanie asepsie zvyšuje riziko infekčných komplikácií v pooperačnom období.
Chybou je nesprávne plánovanie prístupu k nádoru. Neúspešná voľba chirurgického prístupu môže skomplikovať operáciu alebo zvýšiť traumatizmus, napríklad vykonanie laparoskopickej alebo robotickej operácie namiesto otvorenej. Pri voľbe resekčnej metódy sú chyby. Nesprávna voľba operačnej techniky na odstránenie nádoru. Nesprávna technika šitia môže viesť k zlyhaniu anastomózy alebo vnútornému krvácaniu. K chybám pri chirurgickej liečbe bežných nádorov patrí nesprávne používanie intraoperačných zobrazovacích metód, nedostatočné využívanie ultrazvukových CT či MRI metód na sledovanie stavu orgánu a nádoru, závažná chyba pri vykonávaní intraoperačnej diagnostiky, napríklad nedostatok expresnej histologickej analýzy. Chyba pri rekonštrukcii orgánu, nesprávna obnova anatomických štruktúr môže znížiť funkciu orgánov. Nemožno ignorovať princípy multidisciplinárneho prístupu, nedostatok interakcie s onkológmi, radiológmi a chemoterapeutmi. Chyba, nesprávna liečba komplikácií. Včasná alebo nedostatočná odpoveď na komplikácie, ako je trombóza, perforácia, infekcia, je potrebné vziať do úvahy najmä pravdepodobnosť trombózy u pacientov, ktorí sa zotavili z koronavírusu alebo boli očkovaní, aby sa zabránilo infekcii koronavírusom, riziko vzniku rakoviny u pacientov, ktorí mali infekciu koronavírusom alebo sú očkovaní, si vyžaduje osobitné posúdenie. Na túto tému pripravím zaujímavú správu, v ktorej budem hovoriť o prevencii trombózy u tejto časti pacientov. A odpoviem na otázku, aká je súvislosť medzi rakovinou a koronavírusom. Všetky tieto chyby môžu negatívne ovplyvniť výsledok liečby, viesť k relapsu alebo zvýšeným komplikáciám. Úspech cytoreduktívnej chirurgie závisí od starostlivého plánovania, prísneho dodržiavania chirurgických štandardov a integrovaného prístupu k liečbe. V mnohých prípadoch však pozorujeme, že pacienti, ktorí dostali iba chirurgickú liečbu pokročilých nádorov, žijú roky. S čím to súvisí? Rakovinové bunky neustále vznikajú v ľudskom tele v dôsledku mutácií. U zdravého človeka je imunitný systém schopný potlačiť rast rakovinových buniek. V takýchto prípadoch sa pozorujú dobré výsledky liečby. Bohužiaľ, u väčšiny pacientov sa rakovina vyvíja na pozadí oslabenej imunitnej obrany tela. To je dôvod, prečo v posledných 10 ročiach metódy posilňovania protinádorovej obrany organizmu priťahujú čoraz väčšiu pozornosť onkológov na celom svete. O práci v tomto smere som už hovoril, odkazy na videá na túto tému nechám pod dnešným vysielaním. Niekedy sa lekári a pacienti pýtajú, prečo metódy, ktoré posilňujú obrannú schopnosť ľudského tela, nielenže predĺžujú dĺžku života pacienta s rakovinou, ale liečia aj najčastejšie ľudské choroby, ako sú chronické zápalové ochorenia, hypertenzia, angina pectoris. Univerzálny účinok liečebných metód, ktoré posilňujú ľudské telo, je spojený so zhodou patologických procesov. Preto som na svoju stránku začal uverejňovať metódu na liečbu hypertenzie ako súčasť metódy prevencie rakoviny. Online liečba hypertenzie nie je zložitá a vysoko účinná. Protinádorové režimy sú rádovo zložitejšie. Preto som začal preventívnu prácu svojho kanála nie s prevenciou metastáz, ale s liečbou hypertenzie. Protinádorový efekt plytkého dýchania po ukončení špeciálnej liečby a hlavný regulátor metabolizmu oxid uhličitý si vyžaduje iné spôsoby metabolickej zmeny. Liečba hypertenzie je oveľa menej komplikovaná. Kanál je počiatočným štádiom normalizácie obranných schopností tela u pacientov s hypertenziou. Plánujem uverejniť antimetastatické režimy, ak budú vaše pripomienky úspešné pri liečbe hypertenzie. Odporúčam preto pacientom, ktorí si začali osvojovať moju metódu normalizácie metabolizmu prostredníctvom plytkého dýchania, uverejnili informácie o pozitívnych výsledkoch metódy aj o ťažkostiach do komentárov pod videopostupmi. V ďalšom vysielaní pre pacientov trpiacich hypertenziou uverejním druhý postup. Odkaz na prvý postup nájdete v popise pod videom. Do najbližšieho stretnutia na mojej platforme, na ktorej zverejňujem otázky súvisiace s prevenciou najčastejších civilizačných chorôb. Moje rozhovory sú dôležité pre tú kategóriu ľudí, ktorí chápu, že príroda, ktorá stvorila človeka, ho obdarila jedinečnými mechanizmami sebaregulácie. Mojou úlohou je pomôcť tým, ktorí chcú túto oblasť zvládnuť a znížiť náklady na nákup liekov. Но лучше, мой совет, в таких случаях
при распространенных опухолях не рисковать и выполнять расширенные хирургические вмешательства. Но бывают требования, особенно это касается молодых женщин, когда нужно сохранить орган. Вот тогда можно